Takto vyzerám po narodení druhého dieťaťa. Vyhodím všetku svoju starú spodnú bielizeň a kúpim si 6 nových. Ak ste tiež takí, tak prestaňte úplne nosiť spodnú bielizeň a noste túto tvarujúcu spodnú bielizeň 3 v prvý. Alebo namiesto toho, aby ste sa navzájom útočili, prestaňte úplne nosiť spodnú bielizeň. Kto by nenosil spodnú bielizeň, pozrite sa, čo máte na sebe. Čo máte v bruchu, tá úzka sukňa vás stláča na dve časti, je to také trápne. Áno, kiež by som vedela o tejto tvarujúcej spodnej bielizni. Narodila som 10-kilogramové dieťa a teraz mi už brucho nevyčnieva, noste ju a uvidíte obrovský rozdiel, alebo ste si to nevšimli, prečo ste taký rozporuplný. Jeden pár tvarujúcej spodnej bielizne stačí, ale musím nosiť niekoľko vrstiev, takže to zanecháva veľa šmúch. A vždy ste ku mne taký nepriateľský, keď sú zľavy, dokonca som si kúpila vaše produkty, áno, Thorstein, naozaj tomu nerozumiem, táto tvarujúca spodná bielizeň je taká pohodlná, prečo o nich toľko ľudí nevie, milujem nosiť tieto nohavičky, zhlkujú sa mi ako strúčiky cesnaku, zapichnuté v zadku také nehygienické, presne ako bežná spodná bielizeň, vyhoďte ich. Ak sa zašpinia spolu so zvyškom spodnej bielizne, možno si ich dám aj do úst, ak sa zašpinia, jednoducho ich vyhoďte. Dnes vám ukážem, že tvarujúca bielizeň dokáže vytvarovať vaše telo. Prečo nosiť ťažkú, dusnú tvarujúcu bielizeň, ak ste ju ešte nevyskúšali, vyskúšajte to. Budete mať pocit, ako by ste nemali na sebe nič, ušetríte peniaze za tvarujúcu bielizeň a dokonca si vďaka nej oblečenie bude aj lepšie. Žena s hmotnosťou asi 45 kg, jej brucho vyzerá obrovské. Och, toto sú moje nohavičky, wow.